Máme takú dohodu, lebo tak prvý rok nepoznáš tie drahy. A akože, a nechceš, že neviem, zabrzdiť skôr alebo niečo také, tak... V strede tráte zastaví, že? Akože fakt je to také, že nepoznáš tú trať, hej. Tak ma Vicky búcha po ruke, že mi dozadu šiahne, lebo keď zakričíš, to tam moc nepočuješ. Tak sme mali od prvej sezóny takýto signál a vtedy som vedela, že už sme v cieli, že môžem brzdiť a tak. A druhú sezónu sme v tom pokračovali a tretiu sezónu tiež, lebo mi to vyhovuje. Hej, že proste ja sa už viem, kde sme v tých dráhach, lebo sme tam boli 2-3 krát. Ale ja neviem, prvú sezónu som mala taký stres z tých jazd, že som ozaj nevedela, kde sme. Hej, a druhú sezónu lepšie a teraz už by som vedela, alebo viem aj, neviem, na niektorých dráhach viem presne, ale proste máme to takto zaužívané. Radšej takto.